Slovensko vo štvrtok naplno zasiahla tlaková níž postupujúca od Maďarska, čo na juho spôsobilo aj lokálne povodne, ale hlavne doniesla silný vietor, ktorý dosahoval úrovne orkánu, teda 150 km za hodinu. O niečo slabšie udrel aj na stredné Slovensko. V Žarnovici dosahovala sila vetra v nárazoch okolo 20 až 25 metrov za sekundu, čo je skoro 100 km za hodinu. Preto bolo len otázkou času, kedy vyštartujú prvé zásahové zložky. Hneď po obede bola obmedzená premávka na Bystrickej ulici pri bývalej Preglejke v jednom jazdnom pruhu kvôli spadnutému konáru. Meškanie začali naberať aj vlaky v oboch smeroch na trati Zvolen-Levice, kde okolo 15. museli zasahovať zamestnanci železníc pri odstraňovaní poruchy na trakčnom vedení od spadnutého stromu medzi Žarnovicou a Novou Baňou. Všetky vlaky aj rýchliky mali meškanie od 15 do 25 minút. Po 16. zostali bez elektriky na niekoľko hodín obyvatelia centra mesta. Za Teskom odlomený konár zo Starej Lipy pretrhol elektrické vedenie. Silný vietor spôsobil škody aj samotným obyvateľom v podobe poničených striech a polámaných stromov. Na sídlisku museli zasahovať aj hasiči pri zabezpečovaní poničených striech bytových domov. Aj keď väčšina striech to vydržala, no odniesli si to malé striežky. Striežky nad schodišťami, striežka na obchode jednoty, ale plné ruky práce mali aj dobrovoľní hasiči pri naháňaní separačných nádob po Žarnovici. Vo štvrtok teda museli zasahovať okrem 8 dobrovoľných hasičov aj štátni hasiči, mestská polícia, energetici, ale aj železničiari. Situácia v počasí pre nasledujúce dni podľa meteorológov bude priaznivejšia. V piatok má fúkať už len v nárazoch okolo 15 metrov za sekundu a do nedele sa má počasie upokojiť. No pravdepodobne škody spôsobené silným vetrom budú ľudia naprávať ešte niekoľko dní.